Pani riaditeľka, čo máte teda pre nás nové? Práve dnes, 20. januára, sme otvorili kaviareň, ktorá sa volá Galéria na zámku. Veľmi sa z toho teším, nebol to jednoduchý proces, ale konečne sme sa k tomu dopracovali. A som veľmi rada, že tu máme takýto krásny priestor, ktorý ponúka aj veľa miesta pre umelcov, či už amatérskych alebo profesionálov. Ja očakávam, že to otvorí možnosti pre turistov, pre ľudí, ktorí idú len tak náhodne okolo, alebo aj pre hosti zámku, aby si tu posedeli v príjemnom prostredí, vychutnali si dobré jedlo, koláčik, kávu a mali sa tu príjemne. Ďakujem vám za informáciu.